Zdravím, máme tu javácky motor 175 kubíkov s kladívkovým zapalovaním a chcel by som ukázať, ako naštelovať zapalovanie s indikátorom hodín. Nastaviť otrh a predzápal. Takže v prvom rade hodiny už máme namontované, aj nastavené. Potrebujeme točiť s klukovkou a nájsť najvyšší bod hornú úvrať. Sme naštelovali otrh. Tu sme na hornej úvrati, takže medzi kontaktná kladívka má byť 0,25-0,30 medzera. Poskúšame, sa musí ľahko prechádzať. Áno, máme tam 0,25. To je otrh a pri 175 kubíkov motor dáme naspáť doľava, o 4 mm otočíme klukovku naspäť. Raz, dva, tri a 4. 4 mm sme spustili dole. Tam by sme mali dať mierku 0,5. Má tam súvne prichádzať medzi kontakty. Ani ťažko, ani ľahko. Takže to je dobré. A teraz zase sa natočí, keď sa toto rozštelovalo, tak zase natočí klukovka do hornej úvrati. Zase nájde horná úvrať. Tu sme, to už je nastavené na tú nulu. A zase prekontrolujeme tých 0,25, 0,35 medzeru medzi kontaktom. A tedy je dobre zapalovanie nastavené. No a okrem toho, keď sme všetko takto naštelovali, tak musí byť dobrá, kladívko musí byť dobré, musí byť dobrá vačka, aby nebola moc vyšúchaná. Základná doska mala byť rovná, aby sa dobre dalo všetko naštelovať. Sem tam vždy na tento filc olejček sa dáva, aby to mazalo vačku. No a keď pri tom štelovaní, ak sme to štelovali, ja to už mám naštelované, keď treba kladívko povoliť, to je šrobík, povolí sa kladívko. Keď chceme natočiť celú dosku, tak to sú dva šroby, jeden, to je druhý šrob, otočí sa, buď sa s tým dáva doľava, buď sa to dáva troška doprava, doľava odťahne sa kladívko, alebo približuje sa, našteluje sa ten otrh na tých 0,25, keď je hore, a keď dávam predzábal na tých 0,05 s tenkým pléškom, s tenkou mierkou a zápalovanie malo by byť dobré. A ešte k tomuto toľko, keď aj zapalovanie máme dobre naštelované, sú tu ďalšie veci, ktoré by sa mali prekontrolovať. Jedna vec je na strane Dynama Simmering, vnútri Labyrint, na druhej strane oné klukovky, aby neprepúšťal olej. Tu Simmering, aby nebol vybehaný. A veľmi dôležitá vec je ďalšia, že odmerať kompresiu, zistiť kompresiu motora, lebo môže byť slabšia kompresia a motor už ťažko bude zapalovať, ťažko pôjde. U týchto jav malo byť 8 atmosfér kompresii. Ten motor by mal potom dobre ísť. Takže základ je pri hociakom motori mať jeden kompresiometer a keď niečo sa robí, odmerať kompresiu toho stroja a keď sa zistí kompresia, že je dobrá, tak sa dá riešiť ostatné veci. No a ďalšie veci sú tu je valec, krúžky, to sú ďalšie, keď krúžky už sú vybehané, tak treba vymeniť krúžky, mala by byť medzera
Toto máme mierku 0,20, mierku máme 0,20. Mala byť fuka, prechádzala na tento valec, je už vybehaný, to môže byť nejaká 0,40 alebo koľko. 0,60, 0,80 ešte ujde. A keď sú, čím väčšie sú medzery, tým sú väčšie úniky. A potom ten motor buď pýta výmenu krúžkov, alebo keď tomu dojde aj výbrus. Tu mám 6, už je vybehané 0,8 na tomto valci. Toto mám náhradný, starší, takže dobré krúžky. No, to je základ, odbrať kompresiu. A keď je kompresia dobrá, tak neriešia sa krúžky, nerieši sa valec. Zapaľovanie nastavené. Motor by mal šlapať. Mal by fungovať. Toľko tomu tok. Majte sa.